Oravská lesná železnica. Ten počet turistov sa pohybuje okolo tých 43-45 tisíc priemerne. V závislosti teda boli teraz tie ťažšie roky, takže sa to hýbalo hore-dole. A v súčasnosti na železničke je možné, máme tam taký rozprávkový vláčik alebo teda nejaké objekty, postavičky, ktoré si deti počas jazdy vyhľadávajú. No a vôbec celkovo sa kochať oravskou prírodou. Cesta lesom je veľmi zábavná, najmä pre deti, keďže z vagónov môžu hľadať a objavovať rozprávkové bytosti. Tráť v dĺžke 3 km na vrcholovú stanicu Sedlo Beskyd v nadmorskej výške 935 metrov nad morom vláčik prekoná za približne 15 až 20 minút. Hore si spraví prestávku, počas ktorej môžete navštíviť novú expozíciu v zrekonštruovanej chate s peknou izbou oravskej kultúry. Nad stanicou je vyhliadková väža, ktorá ponúka výhľad na Malú Fatru a aj Vysoké Tatry, ak je pekne. Na Orave veru je pekne a aj dobre a vedia to aj deti zo Záhoria, ktoré takto zväčšnili svoju radosť v našej relácii. My sme deti zo Záhoria, páči sa nám Orava, krajina i ľudia dobrí, príroda sa záhrada. Prišli sme sa učiť spievať, prechádzať sa po lese. To je potom radosť dať si zjazd opäť do Oravskej lesnej.